vzhľadom na to, že si Slováci v Starej Pazove v roku 2020 pripomínajú 250 rokov príchodu do tohto mesta. Aj seriál vysielaní v rámci radiotelevízie Stará Pazova, teda venovaný je tejto udalosti. Tentokrát sa budeme rozprávať s Annou Horvátovou, vedúcou Združenia žien, ktoré pôsobí pri spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Vzhľadom na to, že vieme, že cez dejiny ženy boli aktívne a hrali dôležitú úlohu v dejinách vôbec. Anna, vítajte. Alebo my vítame vlastne u vás v tejto etnej izbe. No, ďakujem. A ja aj vy tak tiež vítate u nás v spolku, v našom tomto kúčiku, ktorý sme si takto zariadili a snažíme sa, že by sme stále voľa čo dodali, pridodali, ak niečo chýba, aby sme to jednoducho, že by sme to mali tu na zreteli aj všetkým, aby sme ukázali aj tie naše kroje a ako sa to voľa kedy v Starej Pazove bývalo, chodilo, ako sa obliekalo a tak, že by sa nezabudlo jednoducho. Koľko a čo vy vlastne viete o tých dejinách od príchodu Slovákov teda až do dnešných dní, najmä tie dejiny, ale aby sme sa možno vedovali ženám, združeniu žien a vôbec ich pôsobení u spoločnosti? No, čo sa samých dejín týka, to viem len tak, to, čo sme sa v škole učili a čo mi starší rozprávali, ako prišli na tieto priestory, to sme sa všetci však učili. A môžem vám povedať, že prvá ženská spoločnosť, alebo už ako združenie žien, vlastne tedy bola aktív žien, alebo slovenská spoločnosť, bola kedy, keď sa založila v 1921 roku, tak spolok Československých žien. Založila ju Ľudmila Hurbanová, to je nášho pána Farárova sestra, a starýho Farárova dcera. Ona bola členka, ktorá bola aktívna, aj písala, bavila sa v kultúrou, znamená chodievala do spolku a samým tým sa snažila aj medzi ženy chodiť a samým tým sa rozhodla aj, aby založila taký spolok žien. No tak, čo vraj, pozbierala tie také pokrokovejšie ženy, alebo aj obyčajné ženy, ktoré chodievali, lebo Hurbanovci boli ľudia, ktorí si všetkých Slovákov a Pazovčanov mali rada. Aj tak, že sa samým tým aj tú našu sliečnu, ďaká jej, aj my teraz postojíme, čak vlastne pôsobíme tu na spolku, ona si vlastne chcela, aby pomohla tým ženám však. Tak ženy ako ženy, každá mala niečo svoje a verím, že si našla aj utechu popri tej pani sliečnej, lebo ich chcela aj podporiť s nejakými vedomostiami, zastúpala ženy jednoducho a tak bavila sa s nimi. Vieme teda dosť o jej literárnej tvorbe. Áno. A v ktorom smere najviac pôsobila a vplývala na ženy? Či možno to viete? Tak, keľko som aj čítala, aj keľko mi tieto staršie ženy rozprávali, ona bola osoba, ktorá sa organizovala aj pri rôznych záchranách, napríklad aj čo sa týka aj zdravstva, zaoberala sa takými témami a potom vplývala aj na ženy samým tým, poučala ich, ako sa majú správať, ako si majú sa zachrániť od nejakých aj možno chorôb. Potom im organizovala aj také nejaké prednášky, aby im doktor prišiel alebo niekto taký známejší, ktorý bol aj teda obrazovaný, čo by povedali. Teda vzdelaní ľudia. Áno. Tak ona sa zakladala na ich vlastne o to, aby boli nejak... Alebo im otvárala im cesty. Cesty, áno, ukazovala teda na nové cesty možnosti. Ďalej. Tak je, aj samým tým ich aj chránila na tých cestách však o ich samej tejto pôsobnosti. Bolo, že dám ťažko voľa kedy? Ja si myslím, že bolo. Lebo žena bola tá, ktorá bola aj manželka, aj matka, aj domáca. Znamená, držala tri stĺpy v dome. Lebo nehovorí sa zdarma, že žena drží tri stĺpy v dome a muž jeden. Tak znamená, ona v prvom rade musela dbať aj o domácnosti, o upratúvaní, o riadení, o varení, deti vychovávala a samým tým chcela byť aj pokrokovejšia, tak potom sa zapájala tak aj do
do takejto spoločnosti medzi ženy odchádzala, ako čo napríklad Ľudmila založila tú našu túto spoločnosť. A povedzte mi ešte, čo sa varilo voľakedy? Vieme, že teraz máme od vymyslu sveta všetkých jedlá. A zvlášť, keď starší hovoria, aj keď boli vojny, že tu bol ten kukuričný chlieb, dajme tomu, alebo aj keď pozeráme staré filmy, tak často vidíme, že dajú na stôl chlieba, mlieko a to, sa podáva na obed alebo večeru. Ako vám bolo? V každej domácnosti, poniaľ, že tu bol sedliacký kraj, však roľníctvo sa održalo, všade boli krávy, každý na domácnosť mala. Mlieka bolo, syr, tvaroch sa robil. Potom tí chudobnejší, oni mali kozu a zase mali mlieko však. Takže znamená, potom pestovali sa zemiaky tu u nás, lebo my Slováci nevieme jesť, a nemáme na stole zemiaky, aj chlieb. A čo vravíte, aj ten chlieb nebol vždy z múky, bol pred vojnou, tedy ešte bolo. A po vojnových časoch to bolo veľmi ťažko. Vieme, že sme sa aj učili, aj starí rozprávali, vymetali paláše a neostalo nič sedliakom. Tak potom tí, ktorí troška boli takí vtipní, oni sa trocha snažili, aby si zachovali niekde, uschovali to, tak potom povinášali, asi zomleli tú múku a mali. Ale viac menej, ja sa pamätám, aj moja mama povedala, že jedli kukuričnú chleba, lebo vraj múku nám pozbierali a potom z kukuriči sa pieklo chleba. No, čo sa varilo? Varila sa šenia polievka, pondelkom obične krumpľová, čak, zemiaková, bez mesa. Meso sa nie jedávalo každý deň ako teraz. Jedlo sa štvrtkom, obyčajne, ak sa zarezala voľaka sliepka alebo voľako kuriatko, čo behalo po dvore, alebo sa voľačo kúpilo štvrtkom na pľaci, na trh sa odišlo a potom obične mesiarniak to bolo. Lebo ani tedy sme nemali ani mrazáky, jedino bolo to udenmo meso, však bola slanina, chrbtina sa osušila, všetko sa dalo do tej salamúre, do soli, lebo sa tak zachovalo. Aj tak potom cez zimu sa to obyčajne jedávalo, kým to bolo suchvo. Šunka sa obične zachovala cez lieto, slanina bola, aj klobásy niekde, ak mali viac, ale už ako sa snažili ich zachovať. Ale varievali sa aj zeleniny viacej, kapusta sa varila, fazulia, šošovica voľa, keď pamätám sa, že moja stará mama vrí. A som bola na obera šošovicu, alebo ten bobac sa varil. Aj to vám, to také hrubijanské tie boli zrnka, ja vravím moje staré mame, a čo je to? To je bobadzana moja, takže aj to sa varievalo, zelení bob, keď už sa čak keď na jar stihla. Áno. Takže najviac sa varievalo, tak, potom prišli paradajky, varil sa ten džandárac, aj takže sa prežívalo nedeľu, sa potom chystalo, bezobyčajne sa varila tá súpa, čak, pazovská už, chýrečná. Tu sa položili zeleniny, drobke. Či sa kúpilo hovädzie meso, alebo sa zo starej sliepky varilo, ale obyčajne stará sliepka bola, lebo potom je dobrá tá polievka. Zavarali sa rezančoke, alebo tieto fliekice, už kto ako čo chcel. Tak bolo. Tradíciu a dejiny vlastne aj z tejto strany, keď ide o združenie žien, vy sa snažíte zachovať práve prostredníctvom tohto združenia, ktoré aktívne pôsobí v spolku Hrdinu Janka Čmelíka. Povedzte mi vy osobne, čo vás podnietilo, aby ste sa zapojili do spolku a vôbec ako to dožívate seba ako Slovenku, ktorá pôsobí tuto? Ja som sa zapojila do spolku ešte keď som zakončila strednú školu, razom v 75. roku. V 74. som zakončila, už v 75. lebo sa oformila Miroslav Pap, bývalý náš aj vedúci, aj spolkár. On to oformil spevácku skupinu. Ja som rada naveky spievávala, aj som chcela spievať. A potom som sa s mojou spolužiačkou zapojila. Aj takže sme my cvičili, vyspievali sme, boli aj nahrávať v Novom Sade, kazetu máme, vlastne to bola ploča tá tedy, nahrávka. Takže išli sme na festival, tedy sa održiavo v Kovačici, Tancuj, tancuj. Tak viem, že sme dostali prvú cenu tedy ako ženská, dievčenská spevácka skupina. Aj keď to boli už aj tak ženi, mladé, aj dievčatá, tak môžem vám povedať, že sa mi to veľmi zapáčilo. Medzi tým Miroslav dostal robotu ďalej, odišiel do Rume, sa vysťahovali oni aj s manželkou, aj deti.
potom on nemohol chodiť tu s nami na cviču, takže sme sa mi trošku ako rozišli. Ej, teraz, potom som sa hneď aj vydala, aj tak som nemohla, kým som deti. Kým boli deti malé? Kým boli malé deti, aj mala som iné záväzky, však robila som. Ale keď už deti troška boli staršie, potom som sa zapojila v 92. roku. Vlastne to bolo obnovenie súdružka, už sa neboha pani Šimáková. Oni, dajte nám, zase zozbierame tie ženy. Takže, aj keď ženi boli, pôsobili, ale oni sa telko neschádzali v tú spolku, myslím si, alebo ak sa aj schádzali, to mali také priatky, ja to presne neviem, lebo som ja tedy ešte nechodila, ale tak, ako mi druhé rozprávali, tie staršie. Ale je sú tu členky ešte, ktoré chodili, ešte, kým som ja nechodila, a teraz ešte chodia stále s nami. Tak znamená, v tom 92. roku zdá sa mi, že som sa ja zapojila, aj to má pani Šimáková, aj pani Bzovská, už sa obidve neboje. Hajde s náma, poď, tak, a evo, tak som vám ja prispela do spolku. Aj môžem vám povedať, že som sa vôbec ani jeho momenta neoľutovala, že, lebo ja to chcem robiť. S láskou sem chodím, rada spievam. Tak, čo vám poviem? Na aký spôsob Združenie žien sa zapojí do oslavy 250 rokov príchodu? No ja sa nazvam, že sa predsa aj my pričiníme našu prácu, bude tu dosť jesto práce. Prvom rade túto izbu musíme trošku dať do poriadku, ako sa to patrí, však, že by bolo všetko narichtované, ako bude, ako by malo byť. Potom budeme istotne aj s gastronómiou prispieme, lebo máme, bolo povedané, že budeme volať z Vojvodine tie slovenské spolky, lebo náš spolok je aj spolku asociácii slovenských spolkov žien Vojvodiny. Takže sme plánovali, aby sme čo viacej tých slovenských spolkov povolali, aby sa tu zúčastnili na tomto našom jarmoku. Tak aj naše ženy budú znamenať tu a verím, že prispieme hádam aj spevom, lebo my máme aj spevácku skupinu pri našom združení Pazovských žien. Tak nazdám sa, že to bude pekne a že sa pousilujeme, aby sme to vynaložili so všetkými silami, aby bolo na úrovni. Ako vy vidíte, koľko je Združenie žien dôležité s touto svojou činnosťou pre zachovanie národnej identity? No ja si myslím, že je, lebo ženy sú tie, ktoré sú tu. A ja by ušili, a ja by uplietli ešte stále, lebo tieto mladšie generácie nevedia. Nevedia ani gombík už prišiť. Ja vidím, že to už ženy na dedinách aj to mali také dielne, zavolali žiakov a učili ich. Myslím si, že v Kovačici práve bolo, mali takú dielnu a že vraj učili sme deti. No tak už som aj ja povedala, ale myslím si, že tieto naše deti baš voľako sa ni tak zainteresovanie za voľaké práce. Neviem, či by sa, možno niektoré by sa aj chcelo prijať, ale vidím aj moje vnúčky, nič sa voľačo, ja vyšívam doma, aj obštrikávam pančuške, plečiem, ešte chcem, že by som sa naučila, aby som mala, lebo mám vnúčky vo folklóre a vším načím, čak. Ale aj my tu ešte ženy jesto, ktoré plietu aj kapce, aj vyplietajú rúže, obštrikávajú pančuške, lebo ten náš kroj je vlastne výrobok rúk však našich žien. Všetko teraz sa ručne robí. Teraz ste na funkcii vedúcej Združenia žien. Vaše združenie spolupracuje aj s ostatnými, nie iba slovenskými, ale aj inými združeniami. Ako vy vidíte to spolunažívanie a ako je byť Slovákom v Starej Pazove? Či je to prednosť? No, ja som hrdá, že som Slovenka, aj že žijem tu medzi týmito ľuďmi a myslím si, že aj oni nezazlievajú to na nejaký spôsob. Nevidím, že by nám tu robili nejaké problémy, lebo čo. Ale myslím si, že máme dobrú spoluprácu. Boli sme, zavolali nás aj do susedních našej obci, však do Bánoviec. Boli sme v Belegiši, do Novej Pazove volali nás v Golubinciach. Takže znamená, chodili sme tak na tie združenia, aj oni k nám prišli a z ochotou prišli, keď sme ich zavolali. Aj na Slovensku sme boli s nimi dovena, tak boli šťastné, že sú s nami, aj že sme ich tak prijali. A myslím si, že ani nám nebolo zle, keď sme boli tam u nich. Pekne, myslím, pekne sa voči nám správali a boli šťastní. Aj si zaspievali ešte s nami po slovensky, lebo tam im hral Miroslav Opavský.
A potom tá predsednička žiadala, že daj aj voľakú slovensku, tak aj my trocha spievame so ženami. Takže je to taká spolupráca, môže byť. So spevom to ide vždy ľahšie. Áno. My sa nachádzame v etnej izbe, ktorú vy teda máte na starosti ako Združenie žien. Pred nami sú vlastne tu staré Biblie, že? Áno. Zaujíma ma vlastne najstarší predmet v tejto izbe. Či sú to možno práve tieto knihy, ktoré sotva môžeme vidieť už teraz na poličkách v našich domoch, alebo niečo iné je tu najstaršie? Ja ani neviem, čo by bolo také najstaršie, ale všetko je, dajme tomu, už také staré. A zdá sa mi, že aj tá kniha práve, ktorú držíte v ruke, a aj tento svietnik. Myslím si, že je on ešte starší ako tá kniha. Možno viete orientačne, že odkedy je to? Neviem presný rok, ale myslím si, že je to ešte tam hádam z 1800 ale keľkýho roku. Teda má to dosť rokov a vedel by ten svietnik veľa toho porozprávať. Najstaršiu máme túto ládu. 1867 rok. Evo, to je tá, aj sa vidám, ňaňa Mara, aj mám peknú ládu, čo sa spieva, pieseň. Tak, evo, taká stará láda, to sme ju dostali, vlastne už bola na vyhodenie, ale sme mi zachovali, lebo to je veľmi škoda, že by sa vyhodilo. Potom sme ju mi troška upravili, aj dali do poriadku, vyšúchali. Anna, táto naša členka, omaľovala, vypísala rok presný, lebo sa to nevidelo. Tak sme to dali tak do hrbe, že by sme videli, ako to voľa kedysi tie lády ženi nosili. Vlastne dievka, keď sa vydala, dostala takú ládu. A tam mala šatstvo a to bolo všetko. Ďakujem veľmi pekne za to, že ste sa rozdelili s nami o svoje vedomosti, poznávanie dejín, ale aj vôbec teda kultúry a gastronómie, tradície žien v Starej Pazove. Teda aj na tento spôsob končíme toto vysielanie, ktoré sme nakrútili práve v etnoizbe Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka.